sa, že introverti majú na porúdzi okamžitú odpoveď a veľmi stručnú. Moja kamarátka má za muža takéhoto introverta, ktorý teraz viac menej vôbec nerozpráva, a keď tak len krátko. A raz po nedeľnom obede sa ho opýtala, že ako ti chutila moja polievka. A on jej povedal, prečo sa chceš za každú cenu hádať? Mojho kamaráta sa manželka pýtala, zobral si si lieky? A on povedal, áno. A ona povedala, prečo tak stručne? Prijímali introverta do zamestnania, informatika, a mu hovorili, zväčša budete pracovať sám, ale nedajú sa vylúčiť situácie, keď budete musieť spolupracovať aj s dvomi, tromi ľuďmi na nejakých pracovných úlohách. A on povedal, no dovolte, ja som neštudoval informatiku preto, aby som s niekým spolupracoval. Taký americký film, volaj si... Pamätám, taká komédia, bol taký manželský pár, robil takú veľkolepú party, veľa hostí a naozaj sa zabávali, popili dačo, a manžel, teda hostiteľ, tam tak sedel, tak sa veľmi nebavil a odbiehal do kuchyne a na toaletu a tak. A potom sa jeden z tých hostí pýta tej hostiteľky, hovorím, a čo ten tvoj muž je taký mrzutý? Hovorím, furtúci, ani sa s nami veľmi nerozpráva. A ona povedala, vieš čo, on je takýto introvert. To je tak s ním, ale to len do zajtra bude. A zajtra čo? No zajtra ide do roboty. No a čo robí? Striptera v nočnom bare. To bolo introvert, jak vyšitý. Ale to sa nemusí vylúčovať podľa mňa. On za to môže byť introvert. Že sa, no ale že... pri striptíze nemusí nič hovoriť. Mám aj doktora známeho, ktorý robí toho patológa. A som sa ho pýtal, že prečo sa tak rozhodol. A on povedal, keď ja som prišiel na to, že mňa tí pacienti strašne otravujú. Každý sa na niečo sťažuje, každý má rečí jak bobkov. A jednoducho mňa, ja to nerad počúvam, keď sa mi ľudia sťažujú. Tak som si povedal, idem robiť patológa. Najhoršie, čo sa mi môže stať, je, že mu zistím, že má puls. No. Starý detský vtip mi napadol. Ježiš, som sa zľakla, že nebudú. Ginekolog po ulici a tváre, tváre, same tváre.